A i tak jsme stále kraje. Výroky železných mužů, zhrdzavený záhadnou hrdzou. Starší po svojimi zkušenostiami, ale neustále mladý, co svojou dušou prekonávat prekážky, chuťou učit se a rást, rozvíjat se, so svojou energiou, dynamikou, nápadmi a tvorivostí. Tak jsme stále v rájeli. A musíme sa k slovu vytrvať. Niekedy hodili aj slova ako pretrpieť, preškripať zubami, na malú chvíľu sa vzdať. No s Bohom, tento sa začne vyžívať v histórii a rekapitulácii toho, čo sme urobili. Treba neustále počúvať a reflektovať potreby tých, pre ktorých tu vlastne sme. A treba vedieť aj to, kedy je čas prenechať naše miesto novému a tvorivému týmu ľudí. Pre strednú Európu je, a hovoria to politológovia a analytici, veľmi signifikantný, istý druh romantizmu v občianskej, verejnej, stranickej politike. Potom to býva tak, že veľa organizácií, inštitúcií a aktivít je personifikovaných. Viete, keď tak pripadá, že čo to vlastne tá manželská politika je? Nie je to náhodou taký ten yeti, že všetci o ňom hovoria, nikto ho nevidel. A pod vedením pani učiteľky Aleši Valušinskej.